Čaute všetci, máme tu ďalší diel nášho Mod Hunteru, ale tentokrát to bude trošku iné, pretože sa budem venovať iba jednému jedinému módu a tento jeden jediný mód je tak extrémne naložený, že keď som ho videl, musel som ho nainštalovať a musel som vám ho ukázať, pretože si ho chcem extrémne zahrať, Real Craft. Je to mód, v ktorom ste väčšinu času mŕtvi a to z toho dôvodu, že je extrémne ťažký, je tam pridaných asi milión nových vecí, či už herných mechaník, alebo itemov, ktoré môžete použiť. Kreatúr, dinosaury, nejaké lietajúce zvláštne veci, drak je tu pridaný. Nainštaloval som si aj Optifine s nejakým shader packom, aby to vyzeralo trošku lepšie. Spavnul som sa tu v takomto zvláštnom biome. Pribudol nám tu nový bar a to je nad jedlom a je to Thirst Bar, čiže smed. Keď stlačím Ečko napravo, mám asi 39 strán itemov. Pozrite sa, halapartňa, dvojsečná sekera, kopec nového armoru, náhrdelníky, prstenie, batoh veľký. Tak to by som tu bol 7 dní, keby to mal všetko pozrieť. Super je však to, že ak neviete, ako tieto veci vycraftiť, stačí na ne kliknúť ľavým tlačítkom a ukáže sa vám, čo na to potrebujete. Idem preskúmať túto vežu, ktorá tam je, pretože tam je čestka a v čestkách nájdeme najlepšie itemy. Suroviny nezbierate tak, že cez ne prejdete. Musíte na ňu buď kliknúť pravým, alebo si musíte čupnúť a tak zoberete vašu surovinu. Dobre, kým sa spavnu, vyberem čestku. Aha, nemám tu žiadnu zbraň. Bohužiaľ. Ďalej tú vežu nemá vôbec zmysel skúmať, pretože nemám žiadnu zbraň. Čakal som, že v tej prvej čestke bude meč. Čo som si nazbieral? Chain leggings. Aha. Čiže ja dokonca musím mať ešte aj level, aby som to mohol používať. Defense 4. Skilly. To je dôležitý aspekt tohto modu. Farming, agility, building, defense, attack, gathering, mining a magic. Toto všetko si môžete pridávať vďaka levelom, ktoré získate zabíjaním príšer. Začína noc, čo znamená, že pravdepodobne zomrem. Tu je dinosaurus. Myslíte, že je priateľský tento dinosaurus? Čauko! Bol by som veľmi rád, ak by sa mi podarilo preskúmať túto vežu bez toho, aby som zomrel. Idem na najvyššie poschodie. Je tu niekde čestka? Naozaj tu nie je nič, čo môžem použiť? Dobre, výborne. Ďakujem veža, super loot. Som zrazu nejaký divný. Všetko mám nejaké rozmazané. To čo sa stalo? Musím sa napiť. Keď stlačíte shift a pravé, tak sa napijete. Ježiš, tu je zase pavúk. Zabijem ho a budem mať XP. Prečo na mňa tak škaredo pozerá tento divný dinosaurus? Skúsim zabiť psa. Možno z neho padne meso. Poď sem, Hauko! V tejto krásnej, zasneženej, čo to do pekla je, hento pre Kristove oči. Wow! Tak tam idem. Nemám absolútne nič. Toto vyzerá tak, že keby tam dám ešte jednu kosliveckú hlavu, stane sa z toho nejaká obrovská nechutná príšera. A čo je to? Čo to je? A výborne, dva spawnery. A dom? Vilič! Ten dom je moja záchrana. Cítim sa ako chlapec, ktorý bol opustený rodičmi v tejto ľadovej krajine. OK, pomoc. Prosím, nehovorte mi, že tu nič nebude. Musí tu byť aspoň jedna čestka. Nie. Zoberiem si fakle. Oh bože, čo sa stalo? Kam som sa to spavnul? Prečo je tu toľko čestiek? Prečo horím? Čo sa deje? Wow, nejaký magmatický ony bubuláci. Vyberám čestky. Nič. Dobre, spavnul som sa pod vodou, výborne. Konečne si myslím, že sa dostanem k tomu, aby som si mohol niečo vykraftiť bez toho, aby ma zabil drak, divný lávový degeš alebo snežný yeti. Mojou úlohou je teraz ničiť gravel, až kým nenájdem tú flintu. Ako si môžete všimnúť, tak stromy majú dokonca aj konáre. Tie ale nebudem teraz potrebovať. Musím rozbiť listie, aby mi padla na zem palička. No a teraz sa pozerajte. Zoberieme paličku, zoberieme čo je? Ja sa bojím. Musím zistiť, ako spravím flint shard z obyčajnej flint. Dobre, myslíte, že sa mi podarí prejsť na druhú stranu bez toho, aby som zomrel? Toto nie je možné. Pirátska loď? Okamžite idem na pirátsku loď. Neviem, či na pirátskej lodi sú aj nejaké príšery, nejakí piráti. Čo je? To čo je? Pomoc! To sa v noci nedá hrať reálne. Mám pred sebou ďalšiu vežu. Tentokrát urobím veľmi štýlovú vec. A to takú, že tam proste vbehnem a vybehnem na najvyššie poschodie. Dobre, bežím. Úplne na vrchol. Čaute všetky príšerky. Ty kokos, jak to utekám, hej, jak to vybiehávam. Čaute, oni sa tu spavnujú, chillujú si tu fajnovo. Dúfam, že sa dostanem na strechu a prežijem tam. Kebyže môžem vybrať všetky tie čestky, viete, koľko vecí by som mal... Čo tam
Čo to je? Čo to je? Ó, čo to je? Počúvajte, čo to je? To sú sirény? Keď som pozeral tie videá na tento mod, tak som si hovoril, že tí ľudia preháňajú, čo to hrajú. To nemôže byť až také ťažké. Teraz vidím, že vás zabije naozaj čokoľvek. Aj napriek tomu, že tu stále zomieram, ma to dosť baví. Ja by som si z tohto kľudne vedel predstaviť aj sériu. Ďalšia väža, druhý pokus. Oho, to čo je? Ja nedokážem nazbierať levely ani na to, aby to čo je? Toto už nie je vtipné, fakt. Jeden z ďalších biomov, ktorý je extrémne nebezpečný, ale skúsim šťastie v tejto veži. Tam je česka hore. Môj plán je takýto. Pozrieť sa do tejto veže, či tam niečo je. Ak tam nič nebude, prebehnem medzi tieto divné škorpiónske príšery tam za tou čestkou. Super. Výborný loot. Absolútne nič. Ale fakle si zoberiem, pretože tie budem potrebovať na spawnery. Prosím, nezabij ma. Ani si ma nevšimla, tomu neverím. Čo je v čestke? Nie, ja chcem nejakú zbraň. Nie, prosím. Kam som padol? Nie! Žaba? Kvákajú tu žaby. Tie by mohli byť priateľské. Aspoň niečo, čo sa ma nesnaží zabiť. Aha, tam je nejaký kôň, nejaký mustang. Ale ja som si nedokázal vykraftiť ani debilné kladivo. Aha, koník s mladým. Jo, neutop sa, more. Aj toto je príjemný biom. Tuto nemám pocit, že ma chce všetko zabiť. Ja si myslím, že na začiatok je najlepšie nájsť nejakú takúto stavbu, štruktúru a vylútiť ju jednoducho. A buď budete mať šťastie, alebo nie. Ja som zatiaľ šťastie nemal. A počkaj, tu nie je vchod do toho domu, alebo čo? Toto by mohlo slúžiť ako môj dom. Ako proste domček. Začiatočný dom. Našiel som... Nie, nie, prosím, nie. Prosím, nie, mám gravel, nerob mi, prosím, pavúk, kašli na to. Mohol som krásne začať svoj život. Čo tu zase lieta? Kámo, ja tu dávam úplne parkúry. Počuj, čo je to za zvuk, prosím vás, čo tu lieta? Tu niekde lieta drak, hej, aby ste vedeli. Choď preč, pavúk. Selassie was turned into KFC by a dragon. OK, dámy a páni, myslím si, že toto by mohlo byť veľmi zaujímavé. Ak by ste chceli vidieť ďalší diel z tohto modu, určite pasite like na videjko. Mne sa to veľmi páči, je to strašný hardcore. Ak sa naozaj sústredíte a máte nejaké tie základné veci, dokážete prežiť dlhšie, pretože môžete skúmať, môžete zbierať itemy, ktoré ste videli a môže to byť sranda. Dajte mi vedieť, mňa toto veľmi baví, pretože je to niečo iné ako obyčajný Minecraft. Ďakujem, že ste sledovali, ak ste tu noví, určite sa prihláste na odber, nezabudnite dať zvonček a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čaute!